Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré z nejakých záhadných dôvodov zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. V Bratislavskom štúdiu televízie JOJ hostuje komentátor denníka Zme Peter Tkačenko a ja som Marpa to je komentátor televízie JOJ a hostujem v Pražskom štúdiu Investigace CZ. Uh, mám hneď na úvod zlú správu. No poď. Nikto mi nenapísal, za čo sa máme ospravedlniť. Nevadí, možno, že počas relácie na niečo prídeme. Čo už, toto sa nám deje už tretíkrát po sebe Uvidíš, že na budúce sa budeme hodinu ospravedlňovať a zostane nám úvod pár minút na zvyšok. To, to tak býva. Za... Býva, no však záleží podľa toho, čo narozprávame. Asi dneska pôjdeme priamo čiaro, in media zres, sme si vlastne povedali pred reláciou, že ten týždeň bol rámcovaný z jednej aj z druhej strany roztopením nášho milovaného pána predsedu vlády. Ja musím áno, na, na, úvod teda na miesto ospravedlnenia sa poďakovanie, že Robert Fico sa nám stará o obsahovú náplň tohto podcastu v miere, akú sme v tejto krajine ešte nezažili. Vidíš, jak k tomu budem mať vlastne potom trochu výhradu, keď povieme, o čom sa vlastne rozprávame. Potom to rozviniem, ale teda, keď už som to načal, tak poviem, že, že mne sa zdá, že toho toľko, že to vlastne mňa určite, a neviem, či aj ostatných divákov a poslucháčov neprestáva baviť, ale teda povieme, o čom vlastne hovoríme. Tie dve udalosti, ktoré z jednej a z druhej strany hmm, ohraničili náš týždeň, boli tie, že v piatok večer, čiže Relatívne krátko po našom poslednom nahrávaní sa konala slávnosť objednania šlabikára, ten círolov. Už, už si zarábaš na prvé ospravedlňovanie deň po našom nahrávaní, my sme nahrávali vo štvrtok. Ja som povedal krátko, tak vieš, to môže byť aj deň a pol. Relatívne krátko. Dobre, v piatok večer sa konala slávnosť objednania šlabikára, kde mal Robert Fico po dlhom, dlhom čase verejný príhovor. Čiže aj týmto to bolo výnimočné, že sme ho po dlhšom čase videli naživo. Potom samozrejme aj tým obsahom škandalozným, ku ktorému sa dostaneme. No a z druhej strany to bolo, ak si dobre pamätám, toto už bolo včerajšie, že e, vo štvrtok niekedy popoludní Robert aj. Fico zverejnil také video na svojom Facebooku, ktoré bolo škandalozne zase z trochu iných dôvodov. To piatkové by sme mohli nazvať... Pre mňa to bolo z časti ako keby vyhlásením vojny občanom a, a teda, ak to niekto ešte náhodou nepochopil, čo myslím, že už takých ľudí nebolo veľa, ale teda, ak náhodou ešte niekto nie, tak teda, že naozaj žiadny zmier a nič podobné proste on si neželá v jeho záujme, alebo aspoň si myslí, že je v jeho záujme ďalej vyostrovať, polarizovať spoločenský konflikt a hecovať to, pokiaľ to len... Pôjde, takže vybral si na to tú platformu, že nazval, myslím, že liberalizmu, liberalizmu a za progresivizmus a za, ja neviem čo, rakovinou, ktorá sa šíri ako mor alebo takto nejako, asi ho necitujem presne, ale myslím, že gist som trafil. Povedal, že tieto ideológie sa šíria ako rakovina. Ak si dobre spomínam, nenazval ich uh, priamo rakovinou. Uh, veď on vie, že to nie, nie je zhubný nádor, len je to rovnako zhubné ako rakovina z jeho pohľadu. A, a ak sa na to pozrieme jeho očami, nemám mu čo vytknúť. No a potom dodal, a to už bola aspoň z môjho pohľadu taká zaujímavejšia vec politicky, že niektoré z prejavov, ktoré sa šíria ako rakovina, by azda bolo užitočné zakázať ústavnými opatreniami. Nazval to budovaním hrádze proti to bolo progresivizmu či liberalizmu teraz. Už neviem, ale ono sa to u neho tak zlieva vlastne do jedného. Takže asi stačí takto. No, to bolo, akože aspoň ja som tak pochopil, že to je zjavne hodená údička na do časti opozičného tábora, ktorá by mohla byť ochotná výmenou za položenie niektorých týchto tehličiek do hrádze vymeniť vlastne svoje opozičné pôsobenie a, a nechať sa vykostiť. Tu vlastne, si veľmi ľahko pomôžeme slovníkom samotného Roberta Fica, ktorý to vlastne pred niekoľkými mesiacmi sám avizoval, že to vykosťovanie KDH by nemuselo byť až také náročné. Myslím si, že vykosťovanie KDH bude prebiehať ak sa nepodarí tou formou, že vykosti priamo poslanecký klub, ktorý k nemu prebehne, tak ho vykosti tak, že ho kompletne oberie, oberie o celý elektorát, je na dobrej ceste. Myslím si, že toto ale nie je iba výhradne o opozícii. Aj Robert Fico sleduje prieskumy a veľmi dobre vie, že naozaj dominantná časť slovenskej spoločnosti považuje slobodu a pokrok za svoje osobné ohrozenie, podobne ako on. Ono medzi iným to prináša právny štát a to pre Roberta Fica naozaj predstavuje osobné ohrozenie. A myslím si, že hrá hlavne na túto kartu. A teda celkové, ja keď som pozeral ten jeho prejav na devíne, pre mňa to bolo nesmierne zaujímavé, fascinujúce. Myslím, že Robert Fico sa dostal naozaj do svojej vrcholnej životnej formy. Veľa som nad tým aj rozmýšľal a teraz v poslednom čase sa ča, často pozerám takým viac spisovateľko, s sko, scenaristickým okom aj na politiku, e, než iba takým tým, že čistým pragmatickým sledovaním politiky a, a Robert Fico naozaj sa stáva takým tým archetypálnym hrdinom, aj, aj keď to možno nie je tvoj hrdina, ale teda určite to nie je tvoj hrdina, ale bude, bude hrdinom pre obrovskú masu ľudí. A on na, naozaj splňa e, všetky tie atribúty, že, že, že ten hrdina do toho ide tak, ako si aj proti svojej vôli a e, zavolá ho nejaká vyššia moc e, do boja. A, a, a on v nejakej fáze príbehu hrdina vlastne zomiera, aby sa znovu zrodil a, a, ako ten skutočný hrdina. Zober si, že Robertovi Ficovi sa naozaj stalo všetko, čo ho mal dôvod sa najviac obávať vo svojom živote. On najprv v roku 2018 úplne prišiel o svoju moc. On naozaj vyzeral ako politická mrtvola. Všetci sme mu napísali politický nekrolog. Po roku 2020 sa ho pokúšali pripraviť o jeho osobnú slobodu. Naozaj to Igor Matovič v podstate úplne nahlas vykrikoval. A v roku 2024 sa ho pokúšali zabiť. Dostal. A on to všetko prekonal. On, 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 on to všetko prežil vlastnými silami. Eko, pozri sa na to jeho očami. Eko, on sa už nemá čoho báť a on, on musí naozaj skalopevne veriť, že je vyvolený, že je povolaný a že je skutočne tým vodcom svojho národa, ktorý ho dovedie tam, kam ten národ patrí. Okrem toho podľa mňa veľmi dozrel aj politicky, že prvýkrát u neho vidím okrem taktiky a nejaký náznak stratégie. Že on pochopil, že iba jeho kult osobnosti a jeho vodcovská podstava nemôže stačiť, že potrebuje naozaj nejakú ideológiu, o ktorú sa oprie a veľmi logicky si zvolil práve kresťanstvo. Pre, preto, preto ten Cyril metód mu prišiel tak veľmi vhod a veľmi jasne naznačil, že je ochotný sa oprieť o církev, pokiaľ bude církev ochotná kolaborovať. A my zo skúsenosti vieme, že bude ochotná kolaborovať. Čiže ja som toto jeho vyhlásenie čítal skôr v tejto rovine, prišlo mi strategické, že na, naozaj bude udávať nový trend uh, v slovenskej politike alebo to na, nový spôsob vládnutia. Uh, Áno, dá sa to čítať ako vyhlásenie vojny je istej skupine obyvateľstva, ktorá sa javí ako minoritná v tomto okamihu, tak ale to k autoritárskym režimom samozrejme patrí, že opozícia v nich nemá právo na existenciu. Čiže s tým treba rátať. Ako obyčajne s niečím súhlasím, s niečím nesúhlasím. Také tie menej dôležité veci, čo si spomenul, že... že že sa mu podarí vykostiť poslanecký klub KDH alebo elektorát, to si napríklad nemyslím vôbec ani jedno. Akože viem si predstaviť, keď to trochu u mne zahrá a v KDH budú tradične padnutí na hlavu v týchto veciach, že oni k nemu príbehnú a položia nejakú tú tehličku, veď to sme videli napríklad v minulosti pri tej tzv. ústavnej ochrane manželstva. Čo inač možno symbolicky vlastne potom znamenalo, že ďalších 8 rokov oni strávili v opozície, opozícii potom, čo podali pomocnú ruku Robertovi Ficovi. Ale, ale nemyslím si, že, že by došlo k nejakému širš, nejakej širšej integrácii ich síl alebo niečo podobné. To si, to si vôbec nemyslím. No a potom už je to komplikovanejšie. Ja, ja viem s tebou súhlasiť v tej optike, ako sa on teraz pozerá na svet. To vlastne asi tam, tam ťažko niečo namietať. Akurát podľa mňa tie závery budú iné. My mu do hlavy nevidíme, teda aspoň ja určite nie, tak, takže ťažko sa, sa pomenúvajú tie motívy, ale ja keď sa na ňo dívam, a, a to platí aj potom pre tú druhú udalosť, to rečnenie, ten, ten, ten jeho prejav na Facebooku, ktorý zverejnil včera, tak mne to vôbec e, nepripomína nejakú stratégiu alebo niečo také. Ja naozaj vidím proste človeka, ktorý sa z tých dôvodov, ktoré si pomenoval, aj presne, že ako mu išli po krku, ako sa mu ubližovalo, v akých úzkých on sa ocitol a potom, aká sa mu náskytla príležitosť, to je teraz, tak ja vidím, ja vidím človeka, ktorý sa skôr zbláznil a on proste naozaj, že trepe v takej intenzite a v takej šírke, že to je to, čo som vravel, že vlastne mňa to, mňa to prestáva baviť, vie, že mňa už sa nechce rozprávať, lebo dlho to tak bolo, veď on v tomto bol to, to bolo jeho politická trochu živnosť, že on vyťahoval nejaké kontroverzné veci, vieš, a potom sme sa o tom rozprávali, alebo robil nejaké konkrétne škandalóznosti a, a potom sme sa o nich rozprávali, ale vlastne teraz už to má takú podobu a, a je toho toľko, že vlastne mne sa o jednotlivostiach nechce a už je to len také, že, vlastne, že generické niečo Fico natrepal a povedzme si, že to je proste zlostný a z môjho pohľadu už, už pološialený muž. A, on mi pripomína toho Roberta Fica po vražde Jana Kúci v roku 2018, vieš, keď išiel s tými Soroši a tak. Rozdiel samozrejme dramatický je v tom, že, že vtedy s tým nabúral do steny a, a prišiel o moc, presne ako si povedal. Teraz je tá situácia iná. Teraz mu tú moc tak ľahko, tak skoro e, nikto nevezme. Teda tak ono by to v skutočnosti bolo ľahké, keby sa našlo v koalícii sedem ľudí, ktorí by si povedali, že toto už nie, alebo v skutočnosti by možno stačili traja štyria, a 5. Zatiaľ sa nikto taký nenašiel a a podľa mňa zatiaľ sú rozumné dôvody, prečo sa to v najbližšom čase nestane, ale proste nevidím tam nejaký akože grand plán, a on vlastne, vieš, on bol vždycky ani že silný, často sa spoliehal na, na, improvizáciu, rýchle riešenia a tak, čiže aj tieto veci, ty si hovoril, že on na tie svoje autoritársko-diktátorské účely použije církev, respektíve kresťanstvo. Opäť trochu aj súhlasím a trochu aj nesúhlasím. Toto sú veci, s ktorými on narábal poprvé úplne vždy. A, a tam nejde o to kresťanstvo ako také. Z môjho pohľadu je to také... Um... To autoritári jeho typu, alebo ľudia, ktorí by sa chceli stať autoritármi, používali vždy, vieš, takéto vzývanie nejakej slávnej minulosti a, a vznešených našich predkov. A tak toto sa proste robí, robilo vždy. Myslím si, že Umberto Eco to aj spomína v tej svojej eseji o urfašizme, vieš, že toto sú proste prvky, ktoré tí ľudia vyťahujú vždy. Čiže ja, ja to nevidím ako nejaké... Že nejakú veľkú stratégiu, ktorú on by si s triezvou hlavou niekde napísal a teraz by ju realizoval. Vidím pána, ktorý môže všetko a v podstate robí to, čo robieval vždy. Vieš, aj táto ponuka pre KDH alebo aj iných kresťanistov, toto tiež nie je niečo, ako čo by včera vymyslel, on s tým narábal dlhodobejšie, no tak to teraz zrecykloval. Čiže ja mám samozrejme, Prepač poslednú vetu, ja, ja, mám samozrejme obavy z toho, že takýto človek je na čele štátu a nehovorím, že to je bez rizika, to v žiadnom prípade, naopak tie hrozby sú veľké, lebo on aj inštinktívne proste vie s mocou narábať, ale na druhej strane vlastne trošku pozitívne, paradoxne vnímam, že je to šialenec a, a nie prešibaný technológ, silný hráč. E, ako keby jedno vylúčovalo druhé, e, toto predsa, e, vieš, e, Robert Fico nie je schizofrenik, ktorý sa stratí na ulici, lebo ho e, metú halucinácie. To nie. Čiže e, ja by som ho teda ani neoznačoval za šialenca. E, je, on naozaj prechádza takou osobnou skúsenosťou, ktorou nikdy neprejde nikto z nás, e, lebo je, navrcho, je reálne na vrchole moci štátu. Čo, čo je osobitná pozícia. A na, naozaj on prešiel takými osobnými skúsenostiami, ako je naozaj, že pád na úplné dno z, z úplne najvyššieho poschodia moci, e, pokus o, o, o jeho zatvorenie do basy, le, lebo naozaj to skúšali intenzívne, len sa to nepodarilo. A potom ho naozaj postrelili aj zázrak, že prežil. To, to je na, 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 naozaj už taká tá skúsenosť, že blízka smrti v jeho prípade. T to je skúsenosť, ktorou nikdy nikto z nás neprejde a ktorá ti úplne zmení životnú perspektívu. T týmto, keď prejdeš, tak pochopí, že ty si naozaj vyvolený, že, že te tebe sa už všetko zlé stalo a, a teraz si už za tým a teraz môžeš robiť e, to, čo je tvojim poslaním. Pre, preto on podľa ja mňa teraz aj naozaj veľmi autenticky znie a pre svojho voliča úplne presvedčivo. Ja si myslím, že Slovensko s týmto bude rezonovať a neber do úvahy len jeho pohľad na svet, ale ber do úvahy aj pohľad jeho elektorátu a potenciálneho elektorátu na ňo, akým spôsobom sa zmení. On sa pre tých ľudí naozaj stáva tým archetypálnym hrdinom a vodcom, ktorých dovedie k niečomu veľkému osudovému, preto ho budú voliť. Keď sme hovorili o vykostení KDH, o elektorátu KDH si sa tak tváril, že to asi skôr nie, ale my sme sa tu pred začiatkom rozprávali o komentári nášho kolegu z Postoja. Postoja ešte stále považujem, že je to si medzi legitímnymi médiami, je to taký denní gen na opačnej strane barikády. A on už vlastne tak nenaznačil, že to, čo Robert Fico chce, je skvelé, čiže to je len otázka času, kedy to KDH definitívne padne, že si všetci uvedomia, že, že to je naozaj tá skupina politicky impotentných babrákov, ktorí nemajú budúcnosť a oni s nimi nemajú budúcnosť. A pre, prečo potom nehodiť žetony na Roberta Fica, ktorý ti ten raj bez, bez liberalizmu a progresivizmu rozumej, bez slobody a pokroku dokáže nastoliť. To, to bude naozaj otázka času, kedy sa to začne lámať aj medzi voličmi, že, že pre nich bude ten Robert Fico priateľný. Určite nie úplne pre všetkých, ale pre, pre nejakú ich časť a ja si myslím, že pre dostatočne veľkú, aby KDH zmizlo z politickej mapy po ďalších parlamentných voľbách. Oni, oni vlastne ani nemajú veľmi tí poslanci na výber, buď si teraz ešte zoberú nejakú kostičku od stola Roberta Fica alebo odídu holý bosí po ďalších voľbách, už definitívne bez šance na návrat. A. Ja, ja už teraz vidím u Roberta Fica stratégiu v tom, že on sa už naozaj rozhodol, teda on sa rozhodol už pred týmito voľbami, len ešte možno sám úplne neveril, že to dokáže, že Slovensko naozaj vráti z toho z cestia, na ktoré sa vydalo po roku 1989. Teraz už aj on sám verí, že, nie, že je to jeho úlohou a že to dokáže, že jemu sa už nemôže nikto postaviť do cesty. Z jeho pohľadu to teraz vyzerá tak a ja by som si proti nemu nestavil ani deravý cent, tak ti poviem, v tomto okamihu. Môže sa stať niečo nepredvídateľné, čo to zmení, ale v tomto okamihu, keby som musel staviť peniaze, stavím ich celkom určite na Roberta Fica. Dobre, môžem, lebo toto máme asi úplne naopak. Rozmýšľam, kde začať a asi tam, keď si hovoril, že... Le le... Vlastne začnem s hodou. keď si opisoval tieho vnútorné zážitky a teda jeho to doviedlo k poznaniu a presvedčeniu, že je vyvolený. S tým vlastne viem súhlasiť. Mne sa zdá, že také niečo sa mu v hlave deje, hoci pravím, nevidíme do nej. Akurát tam je veľmi dôležité, že zase objektívne vieme, že on vyvolený nie je, vieš, tak ako nikto iný. Samozrejme to nie je útok na občana Roberta Fica. Po svete ešte nechodil nikto, kto by bol vyvolený. Neexistuje Prozreteľnosť, ktorá by ho proste niekam vyniesla. Bolo už veľa ľudí, ktorí si to mysleli a s väčšími alebo menšími úspechmi to, tú vyvolenosť potom realizovali. No a už sa dostávam potom k tým rozporom, že ja to vidím, to jeho pôsobenie je oveľa skeptickejšie, teda respektíve uh, pozitívnejšie z môjho pohľadu ako ty, lebo to uvidíme, ako zareaguje na to elektorát, ale je to spojené aj ten, ten môj postoj, aj s tým, čo som vravel, že je proste toho moc a je to stále a je to to isté. Ja som zistil, koho mi pripomína. Ja som kedy si chodieval, teraz z istých objektívnych dôvodov už nemôžem tak často, takže som dávno to zariadenie nenavštívil. Volá sa Zora, nachádza sa na Záhradníckej ulici v Bratislave, mal som to kedysi rovno cez cestu. A tam bol taký, ja som tomu hovorieval, geopolitický krúžok. To znamená, vieš, že takí tí strícovia, čo proste chodia do tej krčmy. No a tam bol jeden úplne že zjavný, očividný líder. On asi nebol nejak tak odhlasovaný alebo nič podobné. A on hovoril v podstate triezvým hlasom, tie myšlienky mali úvod, jadro a záver a mal tam tých svojich proste šesť verných poslucháčov. Hovoril samozrejme, že absolútne nezmysly všetky konšpiračné sprostosti alebo nacionalisticko až fašistické. Na, naozaj, že ta, takéto veci. občas som sa do toho započúval, lebo to bolo v niečom zaujímavé ale toto proste nie je vec, ktorá podľa mňa strhne masy a davy. A ešte si pomôžem aj tým, čo si vravel tým komentárom Lukáša Krivošíka, lebo ty si povedal to a hej, že on sa priznal k tomu, že jeho srdiečko piští za tým, že áno, áno, poďme stavať hrádzu proti progresivizmu a niečo podobné. Ale povedal aj to B a a to je podľa mňa aj odpoveď na to, prečo napríklad KDH alebo elektorát KDH nebude vykostený s takým úspechom, ako by si Robert Fico želal, alebo podľa mňa ani nie tak, ako ty si to opísal. Lebo jednoducho my, my vieme, čo je smer a Robert Fico zač, že to je partia ľudí, ktorým ako kolega Krivošek vravo sa, sa ti aj môže páčiť, čo teraz rozprávajú, ale ty vieš, že sú to Inak to poviem, aby som nebol trestne stíhateľný. Veľká časť elektorátu KDH je presvedčená, že sú to gaunery, zlodeji, klamári pokrytci, že v skutočnosti oni nebudú reprezentovať ich záujmy a toto bude platiť pre veľkú časť spoločnosti. Vieš, že hoci možno pri nejakom inom vyvolenom lídrovi by, by ochotnejšie za ním kráčali, ale kráčať za Robertom Ficom už nebudú tak ochotne. On samozrejme nejaké úspechy má, veď to vidíme, nemá ani 7, ani 10, ale ja neviem, 24, 5, 6 čo asi pôjde ešte k tým 30, keď hlas asi odíde do zabudnutia. A, ale ja to nevidím na, na 40 alebo niečo také. Vieš, že on samozrejme bude silný hráč, ale že on by bol vyvolený líder národa, ktorého si občania zvolia a, a pošlú ho robiť veľké veci, to sa podľa mňa nestane. Bude to presne tak, že... Po nejakej dobe už na neho veľká časť národa bude pozerať ako na toho strýca Imra, vieš, nejakej rodinnej oslavy, ktorý po siedmých borovičkách zase tam začne splietať o židovskom sprísahaní a všetci sa plieskajú po čele, že ne, toto už fakt ne. Naozaj sa všetci plieskajú po čele, lebo sú rodiny, kde väčšina súhlasne prikyvuje a teraz sa, je otázka, že ktorý rodín je väčšina, ale nie, to som chcel. Uh, poprvé, uh, autokrat uh, časť uh, ľudí presvedčí a uh, iné časti svoju vôľu vnúti, uh, na to nezabúdajme. A on sa naozaj rozhodol, že bude vládnuť autokraticky. To, to, to je v tomto okamihu úplne jasné. Že ako, on s demokraciou on sa vnútorne rozišiel definitívne. On ešte nemôže kričať z tribúny, že demokracia je nepriateľský systém, ale de facto to už hovorí. Len, len to zaobaľuje do, do iného typu fráz. A práve v tomto ja aj vidím naozaj takúto strategickú zmenu. To, to bude mať ďalšie implikácie naozaj ako členstvo Slovenska v rôznych medzinárodných organizáciách, ale na to ešte úplne nedozrela situácia. Ďalšia vec, ktorú predpokladám, že tam nevyhnutne bude musieť prebehnúť ešte nejaký vnútorný zápas v samotnom smere. Lebo ešte stále tam ostali takí ne ne nejakí pragmatici ktorí sa viac pozerajú na peniaze ako, ako, ako na moc e, samotnú, že oni, oni radi konzumujú také tie veľmi hmatateľné e, plody politickej moci, ale, ale nie sú úplne posadnutí samotným pocitom moci, e, čo ich veľmi odlišuje od Roberta Fica. E, a podľa mňa Robert Fico si práve v týchto týždňoch uvedomuje, že ako veľmi ho rôzni e, v úvodzovkách pragmatici z jeho pohľadu momentálne naozaj, že babráci, ťulpasi, trubirohovia, podvodníci, oportunisti a zradcovia brzdili v tvorivom rozlete storočia. a predstavuje si, že kde by už on mohol byť, keby bol nabral odvahu skôr sa stať sám sebou. Že ja si myslím, že tam ešte prebehnú naozaj nejaké procesy v strane, na ktoré možno neuvidíme úplne zblízka, ale nakoniec nevyhnutne uvidíme ich následky, keď budú niektorí ľudia odpadať od vodcovej prejazne a v lepšom prípade budú končiť iba na smetisku politických dejín. A keď sa niektorých z nich zbaví, tak tým môže zároveň presvedčiť aj časť práve takého toho pochybujúceho elektorátu, že ale... Veď ten Robert Fico, on, on, je, on je vlastne dobrý, on iba bol až do tohto okamihu obklopený gaunermi, ale teraz ich už prekukol aj on definitívne, zbavil sa ich a teraz nás už on povedie s čistým štítom pod svojou vlajkou k šťastnejším zajtrajškom. Toto podľa mňa nie je až také zložité úhrať. Teraz len, aby som ti rozumel, pod tými pragmatikmi si mal trebár, nebudem sa míliť, ak spomeniem, že Robert Kalinák by tam mohol patriť do takého krídla. Hej? Ja len naozaj, že, aby, som, aby som ti rozumel, lebo ja by som ho zaradil do takého akože, veľmi pragmatického krídla, on nikdy nebol ideológ, ničoho, on chcel proste konzumovať moc a všetko s tým spojené. Aspoň tak som to chápal. A, a hovorí ja sa... Ke... Ja keby som bol skutočný fanúšik Roberta Fica, ja by som neváhal uh, Roberta Kaliňáka podozrievať uh, priam zo zrady. Dobre, rozumieme si. To ja si myslím, že keďže sú to pragmatici, tak s pragmatikmi sa Robert Vico vždy pragmaticky dohodne. Nazdávam sa, prekvapilo by ma, nie že by som to úplne vylúčoval, ale prekvapilo by ma, keby tam došlo k nejakému takému vážnejšiemu štiepeniu, ako si to naznačil. Mne sa zdá, že proste Robertovia, Kaliniakovia a podobní sa priklonia tým, že už tam prežili až doteraz, tak mne sa zdá, že oni sa proste priklonia k tomu, čo tam bude práve vyhrávať a teda vyhrávať tam bude to, čo bude hovoriť Robert Fico. To asi bolo inak jedine tak v roku 2018 zhruba. No a potom, a to už sa budem asi opakovať s tými minulými dielmi, ale keď si to povedal, tak poviem aj ja. Tam je asi na náš úplne zásadný zdroj, to, toho, kde sa rozchádzajú potom naše myšlienky. To, akú váhu dávaš tomu, že Robert Fico sa rozhodol, pre, pretože si zvolí autoritárskú dráhu a rozlúči sa s demokraciou. Opäť s tým viem súhlasiť, akurát z môjho pohľadu to jednoducho nestačí na vybudovanie autoritárstva, že si sa rozhodol. To motivačné príručky síce opisujú ako prvú a dôležitú vec, že ty si musíš naozaj internalizovať ten cieľ, že chceš schudnúť, alebo prestať fajčiť, alebo prestať piť, alebo viacej pracovať, alebo menej pracovať. A akurát to je síce možno nevyhnutný, ale nie je dostatočný predpoklad. Vieš, že demokracie sa nemenia na autokracie preto, že by sa tam nejaký politik rozhodol, že by chcel mať autokraciu. Tam je ešte veľa, veľa prekážok, a potom aj v kombinácii s tým, čo som vrával predtým, že aká je atraktivita Roberta Fice pre veľkú časť národa, tak myslím si, že táto kombinácia mu zabráni v tom, aby dosiahol svoj cieľ rozlúčky s demokraciou. No už túto otázku za nás vyrieši čas, keď sa to ukáže. Ja si myslím, že Robert Fico, on, on teraz naozaj veľmi dobre vyzerá napríklad čo bude prispievať k jeho atraktivite, keď si bude schopný udržať túto formu, je taký štíhlejší a paradoxne po tých veľmi vážnych zraneniach, keď sa on sám určite necíti najlepšie, ako sa kedy v živote cítil, vyzerá najlepšie, ako kedy vyzeral. A aj v tom je časť atraktivity politika, zvlášť tohto razenia. On naozaj on potrebuje aj, aj vyzerať, aj pôsobiť nejakým dojmom, nielen niečo rozprávať. A v tomto okamihu sa mu to podľa mňa naozaj darí. A okrem toho, že sa rozhodol, na čom sa asi zhodneme, tak ja si myslím, že ešte má v rukách aj veľké množstvo nástrojov a prostriedkov, ktoré sa za tú dlhú politickú kariéru naučil celkom efektívne používať a nie som si úplne istý, že v tomto má nejakého konkurenta alebo súpera na Slovensku. Vlastne tu sa už <coughs> o súperoch a o konkurentoch už ani nemôžeme hovoriť. Robert Fico už nemá v politike opozíciu, on už má iba nepriateľov, čo je naozaj obrovský kvalitatívny rozdiel, neviem, či to ľudia docenujú. On, on už naozaj on, on politický zápas už nevníma ako súperenie, ale ako vojnu, v ktorej sú nepriatelia, ktorých musíš likvidovať. Takto, aby som, ani, ani nie, že to povedal v jeho prospech, ale len aby som to doplnil, že ja s tebou súhlasím v tej, tejto poslednej veci celkom určite, ale on to berie t takisto z ich strany, vieš, on keď rozpráva, že doslova ho opozícia alebo opoziční aktivisti a podobne chceli zabiť on si to podľa mňa naozaj myslí a on to berie tak, že tu si teraz proste ideme po krkoch, že proste všetky zábrany padli, ale nie, že rukavice sú dole, ale teda vytiahli sa dýky a nože, prípadne aj strelné zbranie a proste ideme do toho, že úplne naplno. A tam ja vlastne s tebou súhlasím, že toto bude naozaj škaredé. Tým, ja som takto, tým všetkým optimizmom, ktorý som to tu náčrtával, a tým som nechcel povedať, že vyložme si nohy a zapálme si cigaretu a Robert Fico za dva dní zhorí ako papier. To, to, to si vôbec nemyslím, ani som to nechcel povedať. Ono to bude veľmi odporné, neviem ako dlho to bude trvať, ale proste som to spomínal tento týždeň v jednom podcaste s kamarátom, Vieš, ja keď som kočikoval svoju prvú dceru a nechcelo sa jej spať, tak som jej rozprával rozprávku o, o suverénnom bábetku, ktoré proste nechcelo spať a chcelo takto a takto, ale nakoniec Bábetko proste zaspalo. Lebo to tak proste príroda vymyslela, že Bábetko nakoniec vždy prehrá e, s tým spánkom. Takže aj mne sa zdá, že Robert Fico s týmito svojimi e, vecami nakoniec prehrá. E, po úrputnom zápase, ktorý bude pre všetkých e, nepríjemný, ale, ale nakoniec e, zhruba niekde okolo Kapitulskej ulice e, to bude vybavené. Ty si v podstate stavil ako keby na odolnosť e, slovenskej spoločnosti. A ke, aj, kem, že viem že ty, ty, viem, že ty stavkuješ aj na športové zápasy. E, keď, keď podávaš ten tiket, že odhaduješ víťazstvo nie, niektorého týmu, čiže tu povedzme, hej, že Robert Fico versus e, odolnosť slovenskej spoločnosti. E, z, čo, z čoho vychádzaš, keď sú to povedzme dva futbalové týmy? Uf, to ke, ke keď na niekoho stavíš. Uh, to... No pozerám sa na predovšetkým aktuálnu formu, bilanciu posledných zápasov, a teda samozrejme na výšku kurzu, vieš, sa pozerá, že to je len tu náho, ako keby e, chceme stanoviť, takže mm -hmm. to, to je trochu iné, ale myslím, že som to tu už rozprával. Keď vidím v Premier League kurz 10 a viac, tak e, tam proste tie dve eurá dám a vlastne už mám príliš veľa ani nezaujíma. Oč, očami bookmakera sa na to teraz dívajme, lebo my, my tu teraz tak trochu sme ako keby e, dvaja bookmakery, ktorí sa dohadujú o výške kurzu. E, ja som si myslel, že ľudia naozaj berú do úvahy, že akú má e, ten konkrétny tím históriu. A, a, že čo hral v minulosti, ako pri tom dopadol, zjednodušene povedané, ale ja teda naozaj o futbale neviem vôbec nič, len si to tak predstavujem. To si predstavuješ A... trochu zle. Toto platí pre finál Ligy majstrov, hej, tam sa pozrieš na Real Madrid, pozrieš sa, že naposledy vo finále Ligy majstrov prehrali tak v roku 83, alebo kedy e, s Liverpoolom, a prešlo odtedy štvrtstoročie, či vlastne viac, pre Boha, 40 rokov odtedy prešlo a, a boli vo finále odtedy asi 10 krát a všetky vyhrali. Čiže áno, keď je Real Madrid vo finále, stav si na Real Madrid. Tam, tam ten, tento historický pohľad platí. Aj som na to iné zarobil už dosť bys... peniazy. Ke, keby som mal brať do úvahy tento historický pohľad, no tak veš, no, slovenská spoločnosť, pozrieme sa, ako je odolnosť dopadla v 39. roku, v 48., v 68. a, a poďme stanoviť kurz, ako asi dopadne e, s Robertom Ficom, ktorý sa spojí s ľuďmi ako Viktor Orbán a Vladimír Putin. Podľa mňa toto historické okienko, a dúfam, že sa neurazíš, a, a nemáme asi priestor na to, aby sme išli do hĺbky, že prečo tak len poviem svoj záver, že, že podľa mňa tieto všetky analógie s hentými rokmi neplatia nejako. Toto boli proste úplne iné situácie. V zásade hovoríme o úplne inej krajine, naozaj Slovensko. 39 a Slovensko 2024 je niečo úplne iné. Svet, v ktorom existovali, sú úplne iné. Čiže keď už by som hľadal nejaké historické paralely, tak by som išiel od roku 90 ďalej a tam sa mi zdá, že vlastne nakoniec občania vždy nejak tú moc vystriedali. A teraz vlastne aj od tých akože lepších k horším a podobne, ale od tých horších, tých horších vlastne nakoniec úplne vždy e, vyhnali a ja si myslím, že to bude tak aj teraz, že proste bábetko nakoniec prehrá. OK, uvidíme. E, na, na tomto sa aspoň môžeme že s úplnou 100% dokonalosťou nezhodnúť. E... Ale môžeme sa zhodnúť na to, že chceme, aby som mal pravdu ja. Teda, aby sa ukázalo. Určite, ja som tu v oveľa výhodnejšom postavení, lebo sú len dve možnosti. Alebo e, prehrám túto neuzatvorenú stávku, ale budem sa tešiť z toho, že to nedopadlo tak zle, ako mohlo, alebo to dopadne tak zle, ako môže, ale budem sa tešiť, že som vyhral stávku. No ja to už sme sa zhodli, že bohužiaľ sa staviť nemôžeme, pretože keby si bol vyhral, už by som ti nemal príliš čo odkázať. Ano. Toto Ficovo okienko sme teda týmto vybavili našou tradičnou nezhodou. My sa ešte vrátime v tom dramaturgickom oblúku, ktorý nám pán premiér nastavil ku koncu, ale, ale áno, asi, asi sme to na teraz vyčerpali, že? Asi. Ale, ale ono on, on nás to dokáže posunúť ďalej, že samozrejme tento hrdinský, a teraz myslím naozaj ako v tom mytologickom zmysle hrdinský prerod Roberta Fica, vnímajú naozaj široko ďaleko vo svete a, a aj on sám tak nejak naznačil, že toto bola posledná kvapka v pohári eurosocialistov, po ktorom už aj Monika Beňová musela trpko skonštatovať, že s touto bagážou nemá zmysel ďalej rokovať a poslanci Smeru v Európskom parlamente si budú hľadať šťastie v nejakej inej frakcii. Ak vôbec v nejakej, lebo zatiaľ to vyzerá, že sú vlastne úplní bezdomovci, lebo im vlastne nie je nikto dosť dobrý. Čiže s tými eurosocialistami to bolo naozaj výborné. Vieš, oni v tej strane strávili vlastne, kým sa dalo celý čas svojej Mm. existencie na medzinárodnom poli a potom uh, v Európskom... No, až kým ich nevykopli. <laughs> v Európskom parlamente. Oni im pozastavili členstvo, ak si yeah. pamätáš, ešte v roku 2006 pre tú koalíciu z uh, SNS. No ano, ale potom sa nakoniec vrátili a, a vždycky spolu úspešne spolupracovali, veď napokon uh, Maroš Ševčovič asi aj vďaka pôsobeniu vo frakcii socialistov dostával významné pozície uh, v strane Európskych uh, teda, pardon, v Európskej komisii. To je predsa len ešte stále niečo iné. No a teraz, keď tí socialisti povedali, že... S vami naozaj proste nie, pretože okrem všetkých tých nehorázností, čo Robert Fico rozpráva napríklad v otázkach zahraničnej alebo medzinárodnej politiky, to znamená, že vlastne všetci okrem neho sú vojnoví štváči a, a dobre, že nie je vrahovia Slovanom, Slovanom a niečo podobné. Potom plus samozrejme k tomu, čo stvára so slovenskou politikou tak eurosocialisti povedali, že teda toto už naozaj nie. A Boninka Beňová napísala taký krásny dlhočizný príspevok k tomu na Facebooku. Mne to hrozne pripomenulo, možno poznáš takú bajku od kolegu Ezopa, to bolo o takej líške, Ona sa nadrapovala za hroznom a hrozne skákala, bolo tak krásne, naliate, vyzeralo veľmi atraktívne, takže strašne po ňom túžila, ale keď sa jej ani na desiatý pokus nepodarilo tam doskočiť a pochopila, že fakt to nepôjde, tak sa otočila, chrbtom odišla preč že si tak aj tak je určite kyslé. Tak toto je presne to isté, že Monika Beňová proste celý svoj život tam myslím, politický, chcela byť, užívala tie plody a chcela ich užívať aj ďalej, veľmi sa o to zjavne snažila, ale keď jej povedali, že naozaj proste s vami nie smrdíte, ste odporní, v podstate vy sami vravíte o nás, že smrdíme, vieš? že tie veci, ktoré oni rozprávajú o, ja neviem, pár homosexuálov alebo všeobecne o tom, čo oni nazývajú pliagou progresivizmu a liberalizmu, tak veľkú časť z toho má strana európskych socialistov v programe. Vieš, že to, to je vlastne nelogické, že sa tam smer vôbec pchá, lebo tým sa hlási k tým hodnotám. No tak jej ukázali dvere a ona samozrejme v tom okamihu, keď búchala do tých dverí zvonka, tak si neodpustila tých 27 poznámok, že to je ale tí európsky socialisti, to vám je ale odporná sebranka. Im ide len, aby sa dohadovali v tej politike o flekoch, vôbec im nejde o ľudí, o to, aby boli aby sa im dobre žilo. No s takýmito ľuďmi uznajte, ja proste nechcem mať nič spoločné. To je úplne zaujímavé, že až kým ju nevyhodili, tak bola ochotná s takými odpornými ľuďmi tak intenzívne a úspešne spolupracovať. Ja, ja tu len chcem takú malú perličku k tomuto doplniť, lebo sme hovorili práve o tom, že, že to, to, to vlastne uh, uh, LGBT ľudia sú ako keby noví židia, lebo veď ako uh, židov už uh, vyvraždili starí rodičia a prarobdičia dnešných fašistov, čiže to, to je naozaj akože úplne nevhodný materiál na celospoločenského nepriateľa a pre, predsa tá, tá LGBT komunita tu je a nie, nie je úplne zanedbateľne malá. Dokonca je, je v nej veľmi veľa úspešných ľudí, ktorým je čo zobrať, že ako aj, aj nejaká nová arizácia by mohla byť s trochou šťastia. Čiže to je ako keby nový Žid a mne sa veľmi páči, ako nie nechávajú Martinu Šimkovičovu, ministerku kultúry, aby tieto veci tak nejak, hovorila za nich, lebo veď ona to rada a z vlastnej vôle netreba ju do toho nútiť. A poskytla ona teraz taký monológ tlačovej agentúre. Sice agentúra tam poslala nejakého človeka, aby jej urobil, že držiak na mikrofón, nech si to nemusí sama nahrávať, ale v podstate to bol taký jej monológ. A ona tam medzi inými očarujúcimi zamysleniami ak no, no dobre, možno som to prehnal ale ako, ako bublalo to z nej, bu, bu, bublalo je to z otvoru na hlave, nazvime to zamyslením Ako poprvé vysvetlila že LGBT alebo že homosexuáli sú homofóbni lebo neuznávajú existenciu heterosexuálov, toto ma pobavilo Le, le, lebo homofóbny znamená úplne špecificky, hej, že máš fóbiu z homosexuálov. Mo, mohli by byť možno heterofóbni, ale, ale dobre však, to, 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 to je jazyk, ako že to ministerka kultúry alebo... Nábal no, si, čo chceš chcela ale, povedať. Ale, ale mala tam nádherne vysvetlila, že uh, heterosexuáli tvoria deti a tým tvoria budúcnosť. Mne, mne sa už páči ten, ten pojem, že tvoriť deti, že akože kreatívny proces tvorby dieťaťa a pritom ľudia tomu hovoria všelijak vulgárne a je to, je to asi najproduktívnejšie slovo v slovenčine, ktoré sa dá používať témer na všetky možné situácie. A ona to dokáže tak zničiť, že tvoríme deti a tým tvoríme budúcnosť. Mohol by je niekto vysvetliť, že deti dokážu tvoriť dokonca aj potkany a šváby. To, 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 to neznamená budúcnosť v tom zmysle, ako, ako o nej hovorila ona, to znamená len reprodukciu živočišného druhu. To, ta, ta, takúto budúcnosť by sme mohli tvoriť tým, že by sme a stále pobehovať e, s holým zadkom a zbierať e, bobulky v malých tlupách a, a, a sem tam chytiť nejakého králika, a opiesi ho na ohni. E, ale teda len tak, hej, že ministerka kultúry, očarujúce, mne sa, to, mne sa to veľmi páčilo, lebo je to je tak dobre to momentálne vystiho, že súčasné Slovensko a to, čo sa na ňom deje, že o, veľmi som si to užil, veľmi som si to vychutnal, veľmi sa mi to páči, a, ale toto je de facto špinavá robota, ktorú niekto robí za Roberta Fica. On za týmto plne stojí, to si treba uvedomiť. Čo sa tým stojí, je úplne zrejme, to súhlasím. Len technicky mne sa zdá, že tieto citáty, ktoré si použili, ja som ten rozhovor nepozeral, ale mne sa zdá, že tieto citáty pochádzajú z iného rozhovoru, že, že to nebolo v tasriu u, Dana Forgáča, lebo tak sa volá e, ten redaktor, ktorého si e, nemenoval. Mne sa zdá, že, že tieto, nie, nie, že by to bolo nejaké dôležité naozaj, len čisto technicky, mne sa zdá, že toto bolo v nejakom rozhovore pre plusku, alebo tak, že u toho, už, da, už, sa mi to zlieva do a, a, Asi, áno, takto ja si relácie nepúšťam, Mám iné úchylky, túto nie, ale prepisy sa snažím čítať a zdá sa mi, že to bolo inde. Nie, že by na tom záležalo, lebo veď v tom, na, na tom vlastne nie je nič dôležité, že, že kde to povedal len technicky som chcel, ale to už sme teda od tých eurosocialistov trochu odbočili. A, a, ani tak veľmi nie, oni, oni toto vnímajú, to, to, to nie je, že by je sa tak. tieto veci nedostávali e, medzi politikou v zahraničí, že čo sa momentálne naozaj Slovensko sledujú všade. Je to taký e, učia sa z neho, e, pozerajú sa, kam až veci môžu zájsť. V istom zmysle ešte môže byť Slovensko veľmi veľmi užitočné. Ja som niečo podobné dúfal e, po Brexite že to, aké začne mať problémy Spojené kráľovstvo, by mohlo odradiť ľudí v iných krajinách od týchto hlúpých nápadov, že, že poďme vystúpiť z Európskej únie. A ja si myslím, že v tých, ako to volá Robert Fico, že v veľkých demokraciách, to naozaj väčšina populácie pochopila. A preto myslím si, že to mohlo byť súčasťou toho, prečo sa nakoniec podarilo ešte aj vo Francúzsku, kde sa naozaj očakávalo, že víťazstvo Marine Le Pen v posledných voľbách a, a, a nakoniec predsa nie, že poslali ju na tretie miesto, le, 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 lebo sa desia toho, že by sa im mohlo tak povodiť. A to Slovensko by mohlo presne poslúžiť ako, ako ten negatívny príklad, že ľudia nebláznite, lebo dopadnete ako Slováci a to naozaj nechcete opäť len technicky mne sa zdá že to francúzsko že nie sme tu ani jeden na to odborník ale zdá sa mi že ale bolo to zložitejšie že to bolo ale... zložitejšie že tam tam do veľkej miery ale s tým súvisel aj volebný ale... systém a správanie politických strán ktoré sa dohodli na stiahnutí kandidátov ale všimni si, že tieto uh, výkryky dotmi, že poďme preč z Európskej únie, už nie sú také populárne ani medzi krajom to, to sedí, samozrejme. To, to sa naozaj po Brexite zmenilo. A, a možno paradoxne, že presne ako vravíš, že vlastne v tý, hlavne v tých uh, veľkých demokraciách, že mne sa zdá, že také tý, uh, svojstojné okrajové republiky, alebo územia Európskej únie, ako Slovenská republika, že možno paradoxne v takých krajinách stále majú pocit, že no, Briti, viete, to je taká akože, čo oni vedia, samozrejme všetko pokazia, no za to my, svojstojná krajina, nám by sa povodilo lepšie, kdežto naopak v krajinách ako no, Nemecko asi s tým možno až paradoxne, nemalo takýto typ problému, ale krajiny ako Francúzsko a podobne, tam to žilo oveľa intenzívnejšie a, a zdá sa, že, že naozaj sa to utlmilo, Že to sedí, že v tomto boli Briti trochu učitelia európskeho kontinentu, ako, ako takí tí cimromanovskí objavovateľia, ktorí vieš, niekto musí prísť aj na koniec tej slepej uličky a, a otočiť sa a povedať, priatelia, ale to nie. Akože musíme ísť inam. To je vlastne tiež svojím spôsobom objaviteľ. A naozaj boli aj dvoje významné voľby francúzske a britské, ktoré, ktoré dopadli dobre. Eh, relatívne. A teda te, tie francúzske možno nedopadli, že ideálne, ale dopadli oveľa lepšie, ako, ako sme všetci čakali. Zdá sa, že ten Emmanuel Macron, lebo na, na chvíľu som si naozaj začal už o ňom myslieť aj ja, že jeho eh, narcizmus už prekročil hranice duševného zdravia a vnímania reality a že sa dočista zbláznil, keď vypísal tie predčasné voľby, ale vyzerá to tak, že vedel, čo robí. On ich vypísal, ak sa nemýlim, po, po eurovoľbách. Po eurovoľbách. Ale, ale veľmi nečakaným spôsobom, bez toho, aby to v podstate s kýmkoľvek, aj vrátane vlastných ľudí, konzultoval, aj oni si mysleli, že sa dočista zbláznil, že toto nemôže dopadnúť dobre. A možno to nedopadlo ideálne, ale vôbec to nedopadlo zle. Ja sa neodvážujem to úplne hodnotiť z hľadiska tej, tej politickej taktiky a stratégie, a že dopadlo dobre alebo zle. Pre mňa tam je dôležitý ten moment, a my sme ho tu spomínali počas vlád Igora Matoviča a Eduarda Hegera opakovane, že demokracia proste občas potrebuje obnoviť, že niekedy proste sa vyčerpá legitimita a, a treba ju obnoviť. Teda nehovoriac o tom, keď už ti padne vláda a tak, hej, že to proste tam, tam nie je o čom. Ty máš čo najrýchlejšie nastoliť normálne ústavné pomery. To znamená, že existuje vláda s dôverou parlamentu a keď to nie je možné v tomto parlamente, tak potrebuješ nový parlament, čo sa v krajinách, ako je ešte stále aj naša, robí voľbami. Čiže v tomto vravím bez ohľadu na to, že ako to dopadlo a či to bolo prezieravé, tak ja ocenujem, keď má proste líder, politik odvahu povedať uh, voličom, že tak prídite a povedzte. Ja som proste so svojím projektom sa mi zdá, že som na ne nedostal legitimitu ako uh, Emmanuel Macron v tých európskych voľbách, hoci neboli to prezidentské voľby, vieš, že jeho legitimita sa odvíja od tých prezidentských v prvom rade, ale teda jeho politický projekt tam dostal dve facky a on tým dal najavo ja to registrujem, občania, vy máte právo niečo si myslieť a teda možno, že po takýchto fáckách je dôležité obnoviť legitimitu. A teraz pre, pre mňa z tohoto pohľadu je až podružné, vie, že či to bude politicky úspešné a takto vlastne... Ja rozumiem, že politici tak uvažujú, ale my, pozorovatelia toho, napríklad, keď sa aj rozprávame o volebných systémoch a všeličo, tak nemáme kalkulovať s tým, že mm, či zvolia tých našich, vieš, a, a, a ako z toho budú profitovať, alebo nie. Ale aby to bolo čo najférovejšie vo, voči spoločnosti a hodnotám, ku ktorým sa hlásim. E, takto. Kým hovoríme o štandardnom politickom zápase v liberálnej demokracie, Máme 100% zhodu, áno. Keď hovoríme o tom, že posledným darčekom liberálnej demokracie je to, že sa dá odstrániť demokratickou cestou bez nejakých krvavých prevratov a násilných otrasov, keď vieš, že, že, že tomu súperovi ide práve o to, tak už to nie je úplne, že by si mohol zostať iba ako neutrálny pozorovateľ, lebo naozaj v ohrození je, je, je samotný základný hodnotový systém, v ktorom funguješ. A keď padne, tak ty ako nezávislý pozorovateľ politiky skončíš medzi prvými. Ne, ne, nebudeš prípustný... Ja ti rozumiem a trochu sme sa zatúlali, ale predsa len ešte jednu poznámku mám k tomu. Ja samozrejme pri najmenšom časti s tým, čo vravíš, súhlasím. Akurát nie sa zdá, že väčšinou tieto veci sú komplementárne spojené. Že tá tvoja... Ono to bude znieť pateticky, ale ja neviem nájsť nejaké výstižnejšie, pragmatickejšie slova. Tá vernosť ideálom práve podľa mňa pomáha udržovať tú liberálnu demokraciu pri živote a naopak pragmatické krivenie tých pravidiel jej ubližuje. A podľa mňa práve to napríklad bolo vidno na tej otázke predčasných volieb po tom, čo... Eduard Heger najprv stratil väčšinu, čo proste v normálnej krajine okamžite by tie voľby boli vyhlásené, ale nie. Ešte aj, aj Richard Culík. To je tiež politický génius, rozprával. No veď nech vláda Eduarda Hegera vládne, my ju nebudeme odvolávať. Čo to, to za, za nezmysel? Proste má menšinu do výdopu, tak skúsime nejaké dve, tri vážnejšie hlasovanie, alebo však tá vláda nech požiada o dôveru a, a uvidíme čo ďalej, ale, ale tak to nie. No tak on sa s tým terigal, potom vieš, tá vláda ešte jej bola vyjadrená, nedôvera, a stále vymýšľal a... Vravím, ja ešte s prižmúrením všetkých očí viem pochopiť, že politik toto robí v nejakej zaslepenosti a presvedčení o svojej úžasnosti, ale tomuto vlastne tlieskali alebo trochu podporovali a, a veľmi málo kritizovali za toto, tú vtedajšiu koalíciu aj mnohí novinári. Práve akože s do odvolávaním sa na to, a Boh vie, kdo by vlastne po voľbách prišiel aj, že čo sú toto za Proste tá, val, tá, tá vláda skončila, tá, tá li, písané aj nepísané pravidla liberálno-demokratického poriadku hovoria, a možno stačí aj, že demokratického poriadku, hovoria, že tú legitimitu treba obnoviť a, a na to sú voľby. A podľa mňa, prepač, dlho rozprávam posledná veta, a podľa mňa aj, aj to krivenie tých pravidiel a to krčovité držanie sa moci potom nás doviedlo do, do tejto situácie. Len predsa to bola značne odlišná situácia, veď my sme ju tu vtedy naozaj rozoberali úplne, že sme ju rozmenili na také drobné, že, už, že sme ju rozobrali ani na atómy, ale na kvarky. A áno, iste. Len vždy rád pripomeniem, že vláda Igora Matoviča, to teda bez ohľadu na to, či bol premiérom Igor Matovič, alebo jeho bielý kôň Eduard Heger, urobila obrovské množstvo špinavej práce za Roberta Fica, ktorú on už teraz urobiť nemusí, hlavne v oblasti oslabovaní a rozkladania inštitúcií a v podstate vydláždil Robertovi Ficovi cestu k moci. A, ale hlavne tá, tá, tá vláda, ona, ona padla. Hej, to, to, že to bola neudržateľná situácia, to bol, to bol taký rozklad, že tam už nebolo iné čestné riešenie ako predčasné voľby bez ohľadu na ich výsledok. Ale príbeh Nového Slovenska, ako ho má vysnívané Robert Fico, sa začal písať po voľbách 2020, nie po voľbách 2023. Môžeme to trochu použiť ako oslý mostík k ďalšej téme. Ja tu mám označenú kodovým označením Suskova novela. Ona je to vlastne novela novely, a oslím mostík preto, lebo tam sa naozaj kombinuje viacero veci z oblasti oslabovania inštitúcií a právneho štátu, čo tak, na čom tak intenzívne pracoval Igor Matovič s kolegami. Ja teraz rozmýšľam, odkiaľ začať, aby som to dostatočne zrozumiteľne, ale zase nie príliš hlboko vysvetloval, lebo tam by sa dalo ísť aj, aj, naozaj podrobnosti. Bola taká novela trestného zákona, to asi zachytili všetci, aj sme sa tu o tom minulý týždeň rozprávali, ktorá bola veľmi kontroverzná, to asi, na, na tom je zhoda asi naprieč spektrom, že bola veľmi kontroverzná, opozícia ju napadla na ústavnom súde. Ústavný súd povedal, že niektoré časti sú naozaj protiústavné, ale vlastne tie menej dôležité a, a to gro môže prejsť napriek tomu, napríklad, že nebolo odôvodnené skrátené legislatívne konanie o tom zákone, to skonštatoval ústavný súd. No ale tá to rozhodnutie stále nie je publikované v zbierke zákonov, čo je inak zaujímavé, lebo pán Susko, keď chcel, tak vedel v zbierke zákonov zverejniť napríklad novelu, respektíve zákon o stvr v priebehu asi tak 1,5 hodiny. Teraz z nejakých dôvodov to stále zverejnené nie je, hoci ubehlo už 10 dní, to znamená, že tá novela je stále pozastavená. Vieš, že kým ten nález ústavného súdu nie je zverejnený, tak platí ten predchádzajúci a ten predchádzajúci hovorí, respektíve rozhodnutie, že, že je pozastavené všetky tie paragrafy. A niekto by si mohol klásť otázku, prečo? Lebo veď tá koalícia strašne túžila po tej novele, oslavovali to rozhodnutie ústavného súdu, dokonca tú novelu schvalovali v skrátenom legislatívnom konaní, keď ho obhajovali ochra ľudských práv. To znamená, že keď nie je zverejnené to uvedenie do života, tak naďalej asi prebieha porušovanie ľudských práv. To by sa niekto mohol na ministra spravodlivosti aj krivo pozrieť, že prečo zdržiava nápravu v tejto veci. No a my už vieme, pretože oni pripravili novelu tej novely, tá technicky reaguje na, na tie protiústavné prvky, niektoré, ale v prvom rade reaguje na výhrady Európskej komisie, ktorá zjavne vláde povedala, že v tých veciach, ktoré sa do, dotýkajú ochrany finančných záujmov Európskej únie, tak vznešenie to znie v skutočnosti v preklade, to znamená rozkrádanie eurofondov, že tam nastavili také mierne tresty a, a taký proces vyšetrovania týchto deliktov, že to Európska komisia nie je ochotná tolerovať a povedala teda, že toto keď spravíte, tak my vám asi siahneme na peniaze. Takže minister Súsko rýchlo pripravil novelu a predložil ju opäť v skrátenom legislatívnom konaní. A, a v tom keďže ja mám takú chvíľku, že si čítam tie odôvodnenia, to je to naozaj veľmi osobitý žáner, hoci ono je to vlastne fakticky jedno, ale oni tam niečo napíšu, no tak tento raz tam Boris Susko napísal a vláda schválila, to je oveľa čarovnejšie na tom ešte, že treba prijať túto novelu, pretože inak by bolo Slovensko vystavené hrozbe vážnych hospodárskych škôd, čo je podľa zákona jeden z dôvodov na skrátené legislatívne konanie. A teraz sa vráťme k tomu, že tie vážne hospodárske škody vyplývajú zo zákona, ktorý predlažil Boris Susko, schválila vláda a parlament. Čiže oni vlastne na vláde schválili, že oni Slovensko vystavili hrozbe vážnych hospodárskych škôd. Prepač, som rozprával dosť dlho, ale zdá sa mi, že takto je to akurát vystihnuté. Ja som si to vnútorne očkrtol jediným slovom, že babráci. Jak sa vezme? Toto ani nebolo, že, že babráctvo, babráctvo. Oni si, lebo oni vedeli, čo do toho zákona napísali. Oni to takto chceli napísať. A Robert Fico povedal, že ako je to super profesionálne a kvalifikovane urobené. Až potom im zrejme, alebo teda v procese niekedy toho príjmania, alebo rozhodovania ústavného súdu, Európska komisia povedala, že priatelia, toto nie, tak oni to teraz zachraňujú tým, že vlastne zdržiavajú uvedenie do života svojej vlastnej novely. Čiže, podľa mňa, slovo babráci tam tak úplne nepatrí. Sú to... Je to oveľa vážnejšie. Hej. Oni naozaj celkom... Pre mňa to je politické babráctvo, pretože keď nie si úplný trubiroch, ty, ty chápeš, že dekriminalizácia korupcie znamená zelenú kartu na rozkrádanie eurofondov pre každého, kto s nimi príde do kontaktu. A pokiaľ naozaj nie si úplný babrák a trubiroch, tak si najprv zájdeš za tou Európskou komisiou a pokúsiš sa s nimi nejakým spôsobom prebrať, že čo ti ešte prejde a čo už naozaj nie je. To oni sa snažili a asi buď to stanovisko, lebo nevieme, boli sme tam, buď to stanovisko Európskej komisie bolo najprv benevolentnejšie, alebo sa dalo čítať benevolentnejšie, alebo oni ho čítali benevolentnejšie, vravili si, že... Alebo to proste nebrali vážne, vie, že komisia niečo rozpráva, že bla bla bla, no vy toho natrepete, my si schválime a potom sa chliebie. Zrejme potom dostali oveľa dôraznejšie varovanie a ustúpili. No, čiže preto vravím, že je to oveľa vážnejšie, lebo, lebo tu máme potom tú ďalšiu vec, lebo na to sa zabúda, ale ten Boris skot tým, ty ako narába s tým zverejňovaním zákonov alebo nálezu ústavného súdu v zbierke zákonov. On k tomu pristupuje, ako keby to bola nejaká ďalšia moc v štáte alebo nejaký jeho vlastný inštrument, že on osobne, minister Boris Susko, teraz rozhoduje, kedy budú účinné zákony alebo, alebo nález ústavného súdu. Vieš, čo je proste úplne iná zložka moci a on ju vlastne týmto Takto my to nemáme ako dokázať, ale podľa mňa je, je úplne zjavné, že to je z rozhodnutia Borisa Suska, že, že tí úradníci to tam nezverejnia. Toto je podľa mňa, nebojím sa povedať, zneužívanie kompetencií verejného činiteľa. Že podľa mňa na toto by sa dalo pozrieť aj z hľadiska trestného zákona, čo... Na, no možno, že by to nebola škoda otestovať, že v akej miere slovenský súdny systém je ochotný potrestať takúto svoju vôľu, lebo toto to nie je nič iné ako svoju vôľa a podľa mňa kriminálneho charakteru. A to, a to myslím, že doslova. To by naozaj musel rozhodnúť súd, či toto má kriminálny charakter. Je úplne zjavné, že ak dokážu uverejniť v zbierke zákonov zákon, že v priebehu niekoľkých hodín v nedeľu večer, tak e, to, e, ne, nemusím to trvať týždne v prípade iných zákonov, ktoré nie sú oveľa zložitejšie. Ale e, keďže tam sú asi nejaké gumené lehoty. A, tam nie je lehota žiadna. No, e, ešte lepšie. No tak e, áno, nie, nie, niečo môže trvať dlhšie no, ako pre... Pre, Prepačte, pani učiteľka, moju domácu úlohu zožral pes, to, to je vždy na stole. A to sa v trestnoprávnom konaní neprijemne ťažko preukazuje nejaký úmysel v tomto prípade. To stačí, že prídu traja úradníci, ktorí si nasypu popol na hlavu, že my sme zle porozumeli zadaniam a príkazom a zabudli sme a zle sme stlačili tlačidlo na klávesnici a všetko sme vymazali a museli sme znova. A Fero bol chorý a Janka neprišla ne, ne, ne do roboty a Mariška zaskakovala a úplne to zbabrala a, a, a chýbali tam všetky čiarky v texte, museli sme to znova celé. Ešto? To, to, toto vieš technicky v trestnoprávnej rovine zdôvodniť akokoľvek a vyklúčkovať z toho. A to, to, to že všetci vieme, že sú to túpe výhovorky, by nemalo mať, vlastne nie, nie je spôsobilo mať iný dôsledok ako nejaké iné volebné rozhodnutie v najbližších voľbách, ale to asi sám chápeš, že to môže ovplyvniť tak teba, mňa a ešte všetkých piatich našich kamarátov. To áno, ja to beriem samozrejme ako taký maličký kamienok a súhlasím s tebou, že, že trestnoprávne je to veľmi problematické niečo také preukázať a postihovať, čo Takže v zásade aj dobre, akože trestné právo asi zámerne je tak nastavené, aby, aby všetko, čo existuje, hralo v prospech toho obžalovaného, lebo naozaj sa rozprávame o, o slobode človeka, čo je veľmi dôležitá a vážna hodnota, bez akejkoľvek irónie, Ale chcel som poukázať na to, že aká je toto naozaj vážna v skutočnosti a nehorázná vec, vie, že tu na nejaký úradník, lebo... Aj minister spravodlivosti je úradník, síce veľmi vysoko postavený a menovaný prezidentkou na návrh predsedu vlády, ale je to úradník, to napríklad nie je ani volená funkcia, ale aj keby bola, je to proste úplne iná zložka moci a on týmto svojim svojvolným rozhodnutím, on zasahuje niekedy do do kompetencií Národnej rady alebo, alebo prezidentky, to sme videli že keď sa snažili ju vyšachovať z toho, aby podala návrh na ústavný súd, ale v tomto prípade on vlastne paralizuje, on, on znefunkčňuje nález ústavného súdu, on, on on bráni nastoleniu spravodlivosti, keď to tak poviem, lebo ústavný súd hovorí o tom, čo, čo je v medziach a čo nie je v medziach a čo má platiť a čo nemá platiť. A, a teraz povedal, že tá, ten zákon, ktorý schválila Národná rada, má platiť. A teraz Boris Susko úplne svojvoľne vstupuje do rozhodovania ústavného súdu, ale v konečnom dôsledku aj Národnej rady. Tu nám proste parlamentná väčšina rozhodla o tom, že má takýto zákon platiť a teraz nejaký, a, a ústavný súd povedal, že áno, tento zákon, ktorý schválila väčšina v Národnej rade, je v medziach ústavy, hoci komu sa môže nepáčiť vecne, ale je v medziach ústavy a teraz príde nejaký pánko, ktorý povie, že má to nezverejním a proste rozhodnutie Národnej rady nebude uvedené do života. Toto je podľa mňa škandál. Ak nie prvej triedy, tak, tak je medzi prvou a druhou. To je naozaj že obrovský vážny problém a v podstate je mi až čudno, že akým močaním sa to prechádza. No, ja tu budem za diablovho advokáta. je pravda, že Boris Husko je vysoký štátny úradník, ale zároveň je to aj politik. Je to politik politickej strany, ktorá považuje právny štát za nepriateľské zlo a z úplne logických, zrozumiteľných dôvodov, ako z jeho pohľadu to tak naozaj je, je alebo teda určite z pohľadu Roberta Fica napríklad, právny štát je zlo. A... Ko koná e, tak, aby ten právny štát čo najviac obmedzoval, e, respektíve ide ako keby proti princípom právneho štátu, no e, robí si svoju politickú prácu. Páčiť sa nám to nemusí, ale zrozumiteľné je to v plnej miere. Súhlasím, ak si niekto všimol, že, že sa mi tu dvíhajú kútiky, vôbec to nie je z toho, že by som sa smial tomu, čo rozprávaš, s tým súhlasím, ale keď si spomínal ten právny štát, tak ja som si spomenul na na to, ako som si pred voľbami chcel pozrieť program smeru a mali tam rôzne také záložky, ja neviem, sociálna spravodlivosť a, a, a také veci a také veci. A mali tam, že právny štát kolónku. Tak som si na to klikol, lebo to ma zaujalo. Ja som asi ešte... Nebýva to často v programoch, v programe smeru, teda kategória právny štát bola asi prvýkrát vôbec. A som si na to klikol a tam ti bolo len také, že coming soon. A na mňa to bol úplne, že mrazivo a desivo, ako že ideme si po vás už, že sme v plnej miere pripravení. Vy špeciálne, čo si klikáte na záložku právny štát, tak aby ste vedeli, tak mi to nadvihlo kútik. Inéž zdá sa mi, že to na tej stránke vysí doteraz, to coming soon. A neviem, či tam ešte nebolo TM, ale to už naozaj veľmi na okraj. No, jednoducho vieme, že tá, táto súčasná mocenská garnitúra je takto nastavená a, a ako áno, treba im to pripomínať, ale respektíve treba, treba vysvetľovať ľuďom, že kde všade ide súčasná mocenská garnitúra úplne strm hlavu proti právnemu štátu, ale zároveň je hrozne naivné im to vyčítať, pretože to, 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 je, to je základ ich politickej činnosti, to je, to je ich jadrová agenda zlikvidovať právny štát. No opäť súhlasím, neviem, či je na mieste slovo naivné, ale veď e, Bars a asi via, viadre spolu súhlasíme. Zároveň je to podľa mňa úplne nevyhnutné, lebo to podľa mňa bude hoci maličky, ale toto konkrétne správanie Borisa Suska veľmi maličky, ale v tom celkovom ich správaní voči právnemu štátu aj o niečo väčší kamienok, ktorý podľa mňa napokon ich privedie k politickej záhuba, je asi silné slovo, ale k tomu, že tu nebudú vládnuť navždy. A, a nebudú vládnuť ja, tak autokraticky, ako by chceli. Ja som si práve uvedomil takú jednu vec, že vieš, o kom sme tu nerozprávali e, už veľmi dlho? Poďme na celé hodiny, keď narátame tie epizódy, v ktorých sme o nich nerozprávali. O opozícii? Ja viem, kam smeruješ, ale podľa mňa si veľmi príkry, hoci si ešte nič nepovedal. Teda povedal si to, že, že sme o nich nerozprávali. Bude, budem iba citovať nášho spoločného kamaráta Petra Hajdina ktorý má predsa len nejakú celkom solidnú predstavu aj o, aj o politike, aj o politickom marketingu je z agentúry Komplot. A ja, ne, nedávno sme si spolu písali, pretože môj syn strašne zatúč, zatúžil po tričku, ktoré teba hrozne irituje s nápisom FURD DAČO. Nepáči sa lebo mi, no. má jeho mama a jeho otec a on ho teda chce tiež a oni tie detské nerobia, lebo je to nejaký technický problém. A teda, že môj syn nahral video, v ktorom ho poprosil, aby mu ho vyrobili, tak mu ho teda špeciálne vyrobili ten jeden kus, aj keď to, že, že, bolo veľmi zložité a robili to veľmi neradi. Tak som mu vysvetľoval, že náš syn teraz chce, aby sme chodili všetci traja rovnako oblečení a na ulici od nás chce, aby sme sa občas zastavili a všetci sa pochytali nám zájom za ruky. Peter na to odpísal, že veď to je správne. ja som sa ho opýtal, že či sa už niekedy pokúšal posúvať vpred tak, že stojíte v krúhu traja a držíte sa za ruky nám zájom v kolečku a on mi na to odpísal, že prečo nie, veď to je politická stratégia súčasnej parlamentnej opozície. Prišlo mi to veľmi trefné, ako oni naozaj sa držia za ruky a majú sa medzi sebou radi, len sa im pohyb vpred veľmi nedarí. Napriek tomu, že teda, keby boli mali rozum, boli by to pomenovali pokrokové Slovensko a neprogresívne Slovensko, ale dobre, teda každopádne sú to pokrokári, ale nikam nepokročili za posledné mesiace. Ne, ne, teraz mi nejde o to, že nezvolávajú protesty, le, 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 lebo to je úplná sprostosť. Toto to, to si ani ja nemyslím, že toto konkrétne je v tomto okamihu ich Ale ako keby sa nedokázali vôbec prispôsobiť súčasnej situácii. Oni sú ešte stále zľaknutí. Už Robert Fico nie je zľa, zľaknutý, on už prešiel tým prerodom, už v seba uveril vierou priam náboženského alebo minimálne mystického charakteru, ale oni sú ešte stále zľaknutí. Rozmyšľam, ako to povedať. Takto na úvod skúsim trochu nesúhlasiť, že nikam, sa, nikam nepokročili, alebo ako si to povedal, ono záleží samozrejme, čo máš na mysli, ale ten napríklad progresívno Slovensko vyhralo európske voľby, ty si asi nemal na mysli tento typ pokroku. Ale teda, veď niečo to je, podľa mňa, vyhrať v nejakých voľbách a s takým dobrým výsledkom, to sa mi zdá, že akože niekto niekam pokročil v tom presadzovaní svojich záujmov. No a potom to je proste ťažké. Vieš, že kým ja nepočujem niečo, lebo vnímam ja, ja túto kritiku opozície, ale staviam sa k tomu tak, tak skepticky a opatrne, lebo samozrejme, že každý rád si povie, že ja chcem niečo, hej, že chcem, aby tá opozícia... Ale ja že čo? Hej, že to z definície koalícia je koalícia, má, má parlamentnú väčšinu a bude si robiť, čo chce. Tá opozícia sa môže postaviť na hlavu, ale proste keď tá koalícia bude dostatočne pevná vo svojom presvedčení, tak nakoniec si ten výsledok vyboxuje. O, o jednom z nich sme sa tu rozprávali vo veci tej novely trestného zákona. Ale to, že sa o tom ešte teraz rozprávame, že ako to idú opravovať a, a, a čo sa s tým spraví, tak to je dôsledok opozičnej práce a toho argumentovania, niekto by povedal obštruovania v parlamente a, a podania na ústavný súd, ktorý im vlastne v nejakej miere dal za pravdu, Čiže ja teraz neviem, že, že čo presne chceme. Vieš? A asi je, tiež nevidím opozičnú stranu, o ktorej by som povedal, že o, áno, toto sú moji miláčikovia, robia to presne tak, ako som si to vysníval lebo ja som si vlastne nič nevysníval, ja, ja neviem, že čo presne e, majú robiť, že čo to má byť, vie, že on sa rozpráva o niečom, že a Fico by robil také a také tlačovky. Ja, že, no oni ich napríklad robia tiež, vieš, čo tam chceme, aby vrešteli, jak Matovič v roku 2019, lebo to asi zase celkom nechceme, vieš, ja, ja som v tomto že veľmi opatrný, aj alebo také, že to teraz budem citovať niekoho z Twitteru, že majú ísť do regiónov a tam tým ľuďom dávať guláše a, a takto... но тоа е a rozprávať vlastne takým akože jazykom Roberta Fica. A tak. Čiže vlastne vy chcete, aby on bol Robert Fico, to poprvé a podruhé o tých ľuďoch akože v regiónoch, ja neznášam ináč. To slovo mne sa zdá, že región je úplne všetko. Že, že, vy ich vlastne máte za takých, že ťuťmákov, že chodí ich tam opiť rožkom v tomto prípade gulášom, ale že, to, ako veľmi naivné predstavy o tom, ako čo funguje. Ale teda aj keby si si získal na svoju stranu štyroch ľudí z regiónov, nerozumiem tomu, akože, čomu by to prospelo a ako by to v v tej bezprostrednej situácii, ako by to zastavilo alebo komplikovalo činnosť Roberta Fica. Čiže ja, ja nie, že tlieskám opozícii, ale neviem, čo sa na to dá robiť. Vieš, že ty hovoríš, že, že sú zláknutí. Možno áno, ale skôr ja by som tak povedal, že tá koalícia je proste odhodla. Oni majú tu 79 a, a zatiaľ im drží. Toto akoby remeselne robili dobre a, a kým oni budú držať, tak opozícia ich akože sama o sebe nerozbije. Dobre, ja som si to len tak chcel povedať, že mne, mne, mne to prípada tak, že sú zľaknutí, defenzívy nenastolujú uh, nové svoje témy, nejaké silné, o ktorých by sa dalo hovoriť, uh, na, na najvyššie reagujú na to, čo sa deje. Uh, ne, nemyslím si, že to je uh, dobrá štartovacia pozícia do najbližších volieb, uh, aj, aj keď budú až o 3 roky a niečo. Ale veď... Uh, aj toto ukáže čas. A inak ja si teda myslím, že má zmysel chodiť na Vidiek a nie, ja nemám rád slovo regióny, lebo je to taký eufemizmus. Na Slovensku je naozaj Bratislava a Vidiek. Tak ako v Maďarsku to aspoň majú oficiálne, že je a Vidiek mali by chodiť na vidiek a mali by sa tam začať zaujímať o to, že čo robili zle, prečo nedokázali v tých voľbách uspieť lepšie, než ako úspeli. A prečo ich volia iba ľudia vo veľkých mestách. Lebo ak sa teda chcú spoliehať na veľké mesta, tak sú odsúdení na doživotný neúspech. Slovenské voľby sa vyhrávajú stále na vidieku. A môžeme sa teraz rozprávať o tom, že kto ešte čo považuje za vidiek ja si myslím, že na Slovensku je jedno väčšie mesto a zvyšok je naozaj vidiek. A toto je pre mňa úplne podružná debata. Iná vec ma zaujala. Alebo teda môžem aspoň na niečo zareagovať, keď si, Lebo... Presne, že oni vlastne čokoľvek urobia, tak ty na, im môžeš trestnúť niečím a pomakovici. Napríklad presne si povedal zároveň, že len reagujú a nenastolujú. Oni niečo aj nastolia, ale dostanú proste nejakým vechťom cez ksicht, že čo pozrite, čo tu robí koalícia no dobre, takže máme reagovať, hej, potom zareagujú a, a nenastolujú. Ale keď si spomenul ten vidiek, alebo život mimo hlavného mesta, teda, že majú ísť medzi ľudí, ako a, asi štúr, vieš, s obrodníkmi, a, tak napríklad, keby toto urobili a dôsledne si internalizovali, tak by nerozprávali, tak by sa tak nesprávali napríklad vo veci Medveďa že vy, debilní, sprostí vidiečania, čo sa máte čo báť, medvedia, on vám nič neurobí, ja si nepamätám, že by mi niečo spravil a vlastne je ich málo a keď urobí, no tak on je proste živý tvor, no tak chodí a občas vám proste vykriví plot alebo tu na niekoho podrápe, že to je váš problém. Toto napríklad, a nehovorím, že toto je nejaká ťažisková téma, ale podľa mňa táto ilustrovala to naozaj toto to hlboké nepochopenie a že takýmto spôsobom potom, keď sa správaš voči tým ľuďom, tak áno, potom je problém si tam získavať prívržencov, lebo sa im naozaj zdá, že vy ste v tom hlavnom meste naozaj padnutí na hlavu. Preto sa z medveďa mohla stať ťažisková téma, ale na napokon sme predsa len našli nejakú formu zhody. Áno, áno, keď hovorím o tom, že treba ísť na vidiek a rozprávať sa s ľuďmi, myslím presne tieto veci. A to, a to nie je len medveď, to je mnoho iných problémov, ktorý, ktoré oni odmietajú ako keby brať do úvahy, alebo ich, ich brať ako legitimné problémy tých ľudí, ktorí ale svoje problémy pociťujú a s tým neurobiš nič. Veď, len aby som tu ešte pokračoval v tom, že aké je to ťažké. Vieš, že napríklad v tej veci toho Medveďa, mne sa zdá, že ja som tu napríklad pochválil KDH a aj vo svojich textoch, keď oni na to zareagovali v zmysle, že áno, vnímame, že je to problém, tá, tá, tá situácia, ak aj nie je vecný, Treba nech nie je vecný, tak je to problém už len preto, že, že občania ho tak vnímajú a, a treba sa tým vážne zaoberať. No a, a KDH, keď toto urobilo a nejakým spôsobom spolupracovalo s vládou na, na zákone, ktorý mal ambíciu s tým niečo robiť, tak zase dostali vehťom zláva správa, že ó, aj vy ste takí, oni používajú to slovo dezoláti, ja ho nemám rád, ale aby sme si rozumeli, že vy ste takí istí, rovnakí dezoláti ako Fico a vlastne s nimi kolaborujete. Takže, vieš, to, to je veľ veľmi ťažké, že vždy si na teba naozaj niekto niečo nájde. A ešte poslednú vetu, teda, že naozaj ja nie som ten, že tlieskam opozícii. Ono je to tiež ťažké, lebo tam sú rôzne strany, ktoré k tomu pristupujú rôzne, len je to proste objektívne ťažká situácia. Medveď bol ešte predvolebná téma, aby sme to trochu s tým KDH upresnili. Po voľbách je to už iba, že poslanci za SNS doručujú svojmu elektorátu, čo slúbili a na tom sa už KDH podielať nemuselo, lebo to, to, to riešenie, ktoré priniesli poslanci alebo ministri za SNS, má veľmi ďaleko od... Uh, premysleného vecného riešenia problému. To je len to, že poďme vystrieľať medvedia a bude pokoj a všetci sa budú tešiť, ktorí sa ich báli. A tí, čo sa nebudú tešiť, budú teraz držať hubu, tak ako museli predtým tamtí držať hubu. To je iba je taký ten revanš. Ja nemám ambíciu. Na, na tom som sa ani ja nešiel podielať. A pre, pred voľbami vlastne všetky tieto lepšie strany medvedia bagatelizovali. Ja som sice robil srandu, že som tým medveď a vlastne som. Ja, ja si nemyslím, že odpovedou na tieto problémy je vyhubenie celej populácie ktoréhokoľvek živočícha. Uh, ale Áno, tiež by som bol očakával, že, že niekto príde s normálnym, príčetným, pragmatickým riešením, ktoré upokojí vášne. Ne, ne, neurobil to nikto jednoducho. Medvedofobov označili za dezolátov, debilov a nikto sa s nimi nerozprával. No a tak oni si potom zvolili takých ľudí, ktorí ich uspokoja v plnej miere. No alebo aspo aspoň sa im... Nesmiali, vieš, že sú debilní. O tohto by som napríklad začal, že ty môžeš aj nesúhlasiť s tými postojmi a napríklad si autenticky myslieť, že máme tu žiť v harmónii s medveďmi a je to chyba tých ľudí, ale nemôžeš sa takto s nimi rozprávať, lebo stále a aj zajtra budú mať volebné právo ľudia a nie medvede. Inak ja si myslím, že to vyhubenie niektorých druhov akože rieši nejaký typ situácie, vieš. na juhu Európy vyhubili levy a vyriešili situáciu s levmi. Ale to len naozaj, že úplne na okraj. Ja teraz nehovorím, že poďme vyhubiť medvede. No. Inak už sme sa zase prekecali celkom k záveru. Ešte máme akože chvíľku tak neviem, či ešte máme priestor, načať som si tu napísal že o strategických investíciách, si niečo chcel, lebo vláda schválila taký zákon, ktorý im umožňuje ako rýchlejšie a jednoduchšie realizovať to, čo nazvú strategickou investíciou. Čiže to schválili a rovno našli asi tak 137 strategických investícií na Slovensku, čo ma vlastne potešilo, ja som nevedel, že my môžeme mať na Slovensku toľko strategických vecí, no tak sa našli. Ja si myslím, že v tých projektoch strategicky je práve ten objem peňazí, ktorý nimi pretečie a samozrejme práve ľudia v súčasnej mocenskej garnitúre veľmi dobre vedia, že prídu chudobné roky a treba si vytvoriť finančný vankúš. Čiže toto je niečo, čo keby som sedel v Európskej komisii s veľkým podozrením, by som sa na to díval a veľmi ostražito by som to sledoval. Robil by som všetko preto, aby som čo najviac zoškrtal peniaze, ktoré potečú na Slovensko z pohľadu súčasnej vlády je to úplne logický krok, že ne, nebude nám tu nikto kafrať do toho, akým, smerom, akým spôsobom budeme my teraz presmerovávať toky z brúsalského peňazovodu, veď v konečnom dosledku je to jediná vec, ktorá ešte drží túto mocenskú garnitúru v euroatlantických štruktúrach, že ešte dúfajú, že odtiaľ pritečie nejaká tá miliarda. Vieš, z tej miliardy jedno promile je milión eur. Čo nie je málo. A to, a to sa stráti určite viac ako jedno promile, keď to správne manažuješ. To sa môžeme rozprávať o percentách a možno nie o jednotkách percent, keď to robíš šikovne, ktoré sa môžu stratiť. A to už je toľko peňazí, z ktorých vieš vytvoriť pre úzke okruh ľudí veľmi solidnú finančnú rezervu aj na dlhšie časové obdobie. Ja som v tejto veci, musím sa priznať, že ambivalentný. Tá kritika, ja, to by sme museli mať niekoho kvalifikovanejšieho, kto by vysvetlil, čo vlastne zmena tých zákonov naozaj technicky znamená. Ja som zachytil výhradu k tomu, že budú mať oveľa menšie slovo pri posudzovaní tých projektov analytici napríklad z útvaru hodnoty za peniaze. A to musím povedať, že mi nezvýšilo tep a nezhoršilo spánok. Ja odkedy si pamätám, že analytici útvaru hodnoty za peniaze dokázali z očkovacej lotérie vyčarovať v podstate úspešný ziskový biznis, ktorý sa oplatí, a, a teda aj iné veci, ktoré napáchali a nechali sa podvoliť počas vlády Igora Matoviča. tak odtedy sa na to dívam veľmi skrz prsty a potom čisto pragmaticky. Ja viem za akým účelom, alebo myslím si, že viem, nazdávam sa, za akým hlavným účelom oni tieto veci schvalujú. Na druhú stranu si vravím, že vieš čo, že keby aspoň niečo postavili, lebo naozaj špeciálne zostáva so smerom, tam, tam je problém ten, že oni strašne dlho rozprávajú, kreslia tisícky projektov a, a nakoniec zostane buď nič, alebo len nejaká hrozná zbytočnosť. Pod ničím môžeme pomenovať ako všelijaké infraštruktúrne veci, napríklad železnice, ako sa nám rozvíjajú, koľko nových nemocníc sa na Slovensku postavilo a podobne. Pod nejakou strašne predraženou zbytočnosťou mám na mysli bratislavský obchvat, neviem, či si ním niekedy išiel, to je niečo úplne neuveriteľné, akože ono je to obrovské dielo, vlastne akože nádherné, keď máš rád ten betón, ale keď tam ideš väčšine sám po tých 27 prúhoch a privádzačoch z Ivanky a neviem odkiaľ, tak to si vravíš, že to sme si naozaj tých neviem koľko miliárd, vlastne za to by sa naozaj reálne dalo postaviť metro v Bratislave, ale nie, oni chceli, lebo z nejakých dôvodov sa im zdalo veľmi efektívne toto postaviť. Čiže k veci, že keď postavia niečo trochu užitočné, vieš, ako, ja neviem, archetypálne mi nápadne tá R1 pribina z Nitry do Banskej Bystrice. To bola podľa mňa škandalózna zmluva, tá diahlica je hrozne predražená, alebo rýchlostná cesta ale stojí, už teda nejaký piatok jazdia po nej auta a nebola zase až tak šialene predražená a tak šialene zbytočná ako, ako ten bratislavský obchod. Čiže keď toto aspoň urobia, vieš čo, 15%, nie jedno promile, 15% ber to čert. Takže aspoň trochu, e, ja nech som... stojí a nie je to trochu užitočné. Ja som raz som šiel po tom bratislavskom obchvate, lebo som šiel na východ a bol, bol som čosi nahrávať na západnej strane mesta a povedal som si pre tú srandu, že nepôjdem tak, ako viem, že je to najrychlejšie a najkračšie, ale tak, ako je to značené. Predlžilo mi to cestu o hodinu. Ale je fakt, že áno, na, na tej diálnici som bol prakticky úplne sám a nerozumel som, že na čo a pre koho ju vlastne postavili ale e, takýchto, a myslím si, že takýchto projektov teraz bude veľa, ale chcel som k tomu útvaru, hodnota, peniaze, vôbec tie analytické útvary, ako takto. E, ja, ja rozumiem, že ty si sa s nimi ako keby vnútorne rozišiel. Prepač, ja e, len, že máme e, posledné 3 Matoviča. minúty. Ako, nekončíme hneď, ale 3 minúty. Ja, za e, z Igora Matoviča, z týchto analytických odborov odišlo veľmi veľa ľudí, ktorí mali aspoň nejakú osobnú integritu. A keď to, čo zostalo, ešte stále prekáže súčasnej mocenskej garnitúre, tak to tiež o niečom svedčí. Ja iba toto by som k tomu chcel povedať. No a potom už len môžeme asi spomenúť ten dramaturgický obľúk, že teda Robert Fico prehovoril včera opäť a vlastne tam nepovedal nič nové. Je to, je to to isté vyhlásenie vojny všetkým nepriateľom, čo sú všetci, ktorí nie sú s ním a... Ale, ale naozaj tam bolo, na rozdiel od toho devína v tom videu vidieť, že ten človek je v špičkovej forme, je na vrchole svojich síl a treba s ním do najbližších dekád rátať, si myslím. O, to ja by som na dekády a, nevidel zase. A, ty, a ty by si mal teraz doručiť dobrú správu po tomto škaredom odhade. Takto, ja som nebol fanúšikom Anglicka, ale ty si musel byť, lebo sme ti ho tam dali. To znamená, že dobré správy máme, Stojíte, stojíme výborne, náš a predovšetkým tvoj tým sa naozaj podľa očakávaní bookmakerov preštrikoval až do finále, to znamená, ak sa nemýlim, v nedelu sa hrá, tak sa uvidí, či z mojich 10 eur skutočne kvapne tých 55, lebo sa mi zdá, že kurz bol buď 5 alebo 5,5, takže za ten uplynulý týždeň prešli štvrťfinále a semifinále, čiže už čaká posledná prekážka v podobe Španielska. Španieli sú mm, síce veľmi mierni, ale sú favoriti, čiže teraz by museli uh, Angličania akože trošku prekvapiť. Ale je to úplne realistické. No tak uh, budem našim držať palce a o týždeň sa od teba dozviem výsledok a potom o ňom porozprávame aj vám, naše milé diváctvo a poslucháčstvo a dovtedy sa na vás budem tešiť. Dovidenia, do počutia. Dovidenia, ja budem dovtedy, ako na ihlách.